Takže ideme do opustenej chemickej továrne. Malo by tu byť niekde toxické jazero. Vieš, kde to bude? Počuj, tam máš to jazero. Tuším niekde, no. Hej no, fuj. Dobre. Fuj, to neviem, či môžem čúchať, ale... Azbestos, všetko. Fuj. Kámo, počkaj. To je... Čerpadlo. Toto je aké schátrale. Fuj, azbest. Čo ti dá? To je pekné. Keď je tu SBS-kar. Keď je tu SBS-kar. Tak jasne, že tu nezobrali veci. Však areály. Preto je to také zachované. Sú dielne. Čo ti dáva? No. Všetko je tu. Ty si mechanik. Ty poznáš tieto veci asi viacej. To sú vrtaky nejaké? To sú fresky. Tento je napríklad vrták, ale toto je freza. S tým sa frezuje. A to sú závisníky. No pekne. No, dosť. Príroda si to bere naspäť, ale ľudia nič nekradnú. No skúsime, či funguje struna. Hej.
Vtáčie hniezdo v lekárničke. Aká sranda. Toto je brutál. Samé stroje. Tuto je toto zasypané. Aha. Počúvaj, ma to by fungovalo toto. Možno. Skús. Počkaj. To by som musel naštartovať. A kľúč to asi nenájdem. Medzi týmito vecami. Hľadať kľúč. Toto sa mi páči, aké sú tu tie stromy. Počkaj, počujem. A tak to vyzerá zváračka znútra. Wow. Prečo to mali nahé ženy? To je na pilku. Čo je k tomu volať? To je ťažké ako... Čuť, som sa zlakol. No. Ale ja som nevedel, že to bude toto. Mi ide teraz srdce, ty kokos. Srdce mi ide teraz. Zaujímavé. Prejde. Uprava. Samé súčiastky proste. Neviem, jak vám to mám ešte opísať. To je baterka.
tlačiareň, aha. Či písací stroj teda. Obvedy. Ja som si myslel, že to je nejaký kameň. Pohode. Čo? Ale môžeme sa dostať tadiaľto. Hej, na toto sa dá. ¿Qué estáis haciendo, sorry? Normálne cez dielo nejakú plotu. Ja dneska nemám pokoja.